Počas toho 10-ročného bádania my sme si museli priznať, že to reprodukčné zdravie a tá liečba neplodnosti je tak heterogénna a je na toľkých úrovniach vlastne sa môže zmeniť alebo čokoľvek ju ovplyvniť, že riešiť toto ako celok by bolo také klamanie samého seba, že prispejem aj tu, aj tu, aj tu. Hej? To sa nedá. Ak človek hovorí, že vyrieši problém komplexne, je to nereálne z pohľadu vedy. Čiže my sme sa preto zamerali na to, že snažíme sa analyzovať, ako prispieť vlastne k zvýšeniu úspešnosti liečby umelého oplodnenia, ale zistili sme, že tým tvrdým výskumom sa k tým pacientom, ak vôbec tými výsledkami akademického klinického výskumu dostaneme možno o 10, 15, 20 rokov, ak to bude skvelé, lebo ja hovorím, že veda je stále pokus a omyl. My máme nejakú hypotézu a buď ju potvrdíme, alebo sa vlastne nepotvrdí a musíme si uvedomiť, že asi venovať sa tomu, že či krídlo vášky je rúžové 15-20 rokov, ak to nemá zmysel pre spoločnosť, asi to nie je fér. Čiže je si treba uvedomiť, že kde tie hypotézy, ak sa nepotvrdia, zastaviť a ísť ďalej.